tohto roku prvýkrát sa stretlo 10 oblastných futbalových zväzov a chceme, aby aj v budúcnosti sa stala z toho tradícia nielen športová, ale aj spoločenská, pretože okrem rozhodcov sa stretajú aj funkcionári, vymeniajú si skúsenosti a zároveň to upevňuje vzťahy medzi rozhodcami a samozrejme divákmi a funkcionármi. Videli sme strašne krásne zápasy, bolo trošku aj napätia, ale to jednoducho k futbalu patrí a finálový zápas bol nádherným vyvrcholením tohoto turnaja, u ktorej organizácie sa tohto roku zhostili Topoľčany veľmi dobre. Na turnaji musí byť niečo zvláštne a som rád, že sa nám podarilo chlapom, aby všetky stretnutia rozhodovali ženy. Sú to rozhodkyne z medzinárodnej listiny UEFA a FIFA.